Kámo, to zase seká. Fajn, to môže byť. Čo tu máme? Čo je to? Ranger pištol, že by som splnil dva questy naraz. Čo by bolo super. Au. Tak ale, no jasné, to už asi nestihnem. Ktorý ti to, to som celý ja. Poľade sa zamotkám a potom one. Nestihnem tam, už nestihnem spraviť quest. Nevadí. Aspoň si skúsime za štrilac. Tam sa štrila. Takže ideme tam. Čau, Lufix. Čau, Lufix. Super, nice. Seva, seva, kamo. Čau. Hola, ako ti hapruje mikrofón. Počkaj. Dobrý. Počkaj, rozehrávačka. Jasné. Vynikajúc mu. To byť lepšie. Mucno. Famózne, famózne to je teraz. OK, OK. Dočkaj. Stíham to ešte spraviť. Daj mi jednu hru na rozohratie a môžeme ísť. Jasné. Co tu furt po mne? Nevidím ho. Kde si ty šmejt? Ačka, bude to platiť aj na bota, keď to spravím? Jo, aj na bota to platí. Ranger pištol, fajn, tu mám. Dávaj ďalší. Čo ináč, jak sa máš? Ide to. Áno, to je super potom, ne? Áno. Počkaj, mám tu menšiu mexickú plichtu. Fajn, kve splnený, výborné. No, možno nájsť typka, ktorý má korunku. Pain. Kamo! Okej, čo tam máme ďal? Fajn, level. Čo máme ďalej? Collect victory. No to môžeš čakať. A čo máme ďal? Kámo, ja ešte toto furt nemám hotové. Nemám. Ale to by som musel byť teraz do zóny a tam one. No tak... Příšte, Karle, příšte. A inak potom, ak by si bež informovaný, budeš vo videu, jo? Jasne. Teda ešte, okay. Ešte to nevadí. Kde sa strílalo hen tam?
Čo je? Kámo, tak toto sa málo kedy podarí. Počkaj, toto si prosím, toto si prosím. Niečo teraz na mňa čubí, musí byť nasraný jak brigadír, ale nevadí. Kámo, jedna zbraň, risknem to z jednu zbraňu? Risknem to. Inspektiť. Jap. Počkaj, a korunkový je tu, voľa, na korunkový. Medailón je za mnou. No, kaž. Á. Počkaj, vláčim odtrať. Hejbaj! Au, to bolelo. Polámaný. No však toto. Počkaj, tu mám týpka dole. Až to není bot. Poď sem, neschovávaj sa, hej! Uhuhuhu, to bolo, aké šťastí toto. Pekné, pekné. Medailónovi. Počkaj, Volo to tučne spomínal, že to nevím hrať. To. Však dobre, ty to ide s tým, ja som veľmi rádny, dobre. No, vidíš to. Počkaj, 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 mám nabité, nemám nabité. Meda. A Bakas, ty streamuješ aj na Kiku teraz? Ja som na Kiku, áno. OK, tak idem pozrieť. Ibaj, ibaj. Počkaj, ja to tu nechcem nehať. Á, fajn. Vynikajúc mocno. Toto si zoberiem, teraz toto mi daj. A dedovov môj, Karel hovorím a Karel je naprat a... Ja s tým štrílec, daj mi ďalej, čo to mám? Damage opponentum, to asi nedám s týmto. Tade to hore. A ešte volá čo. Aj, mám káru. Počkaj, týpek, naseremo. Čo robí auto? Smrad. Ale seká mi Fortnite, seká mi to, neľúbi sa mi to, absolútne sa mi to neľúbi. Zle FPSka alebo ping z internet? Sleduj stream a uvidíš. Idem pozrieť. Seká ho, trhá mi Fortnite, neviem prečo. Laguje to. A tam sa štrila. Hezky. Odkal. Kde si? Nejde tady to. Kámo, ten čo tu... Ha, tu si dáva pivíčko, no poď kámo. Ukáž, pokecáme si. Nepokecáme, seba nepotrebujem. Kade? To si zoberiem. Počkaj, hej, tu bolo čo zakopané. Počkaj. Truhlica. Fajn. A za to mám dobré vybavenie, to nepotrebujem, no druhé, takže toto. Teraz mi dojde turbo. Wow, dobre som to zalomel.
Kde si? Kde si? Chudák. Dobre, Abakas. Nice. Nice. Vy ste tam dvaja? Dvaja sme, hej. Á. Ja že len Lufix je tu. Nie, nie, aj kamarát sa joinol. Zaujímavé, kamarát sa jak volá? Ja, Dandy. Dandy. Počkaj, ale kde? Tu je voláko... moc vecí a mne sa nechce vystúpiť. Ale vystúpim. To medailóny nie sú tam okolo teba. Však je, jeden medailón mám ja. Ale ostatné sú da denne, takže asi tu je v pohode. Nepotrebujem zatál, ale Olado sa tu motá. Aha. Tu chlapec zone! Veta. Takto. Nice. Aha, pozri, pozri na to. Jeden, druhý. Tak máš všetky. Počkaj, ale ja potrebujem spraviť jeden quest, ale furt tú kravinku. Čo je to? War Machine, to nemám. Čo je toto? Varma. To je rukavice strieľacie. To je blbosť, to som mal. Potrebujem one na jeden quest a ten nemím splniť už pekne dlho. Aký čo? Víš čo máš Doomstat a Doom? Čo má rukavice? No rukavice. No ja aj tie rukavice. Hej, hej, s tým. Toto je jeden jediný quest, ktorý nemím splniť. No, tam ja. Tam aj s tou pištolkou mám voľaký quest od toho Dooma. Ale ono, to s tú pištolku už mám spravenú, to musím, to... Môžeme to ísť spraviť teraz, jak sa joineš, lebo ja som to už robil a musel som dať cez predel Doomovi, aby som mal tú pištol. Neviem. Neviem. Tak, neviem, možno. Pôjdem ja. Co? A ešte som tu videl, toto by sa mi hodilo celkom. Keď chill vola do dojde, tak ma sakramensky nasere. Dámy a páni, počkajte, počkaj, čo som vyhodil, nie, toto si chcem nehať a ideme nakupovať. Nič nemáme. Kanad equipment, dobre. Fajn. Takže by to malo byť psio good. Peňáze, ti nikdy není dosť. Daj sem, Karle, sa bude hodiť. Fajn, nemáme tu nič lepšie, jak na mysle. Okej, som back. Ideme sem Gčkom, asi nie. Dobre. Počkaj, kade? Tade to. Kde ste? Tam ste. Yes. Sleduj jednu špinavosť, som sa tu naučil, aha. OK. Od chrbta. Nice, pekne, pekne. Nie, od chrbta, ale že pustíš auto, traja sú tu.
Pustíš auto a potom vyletíš. Hej, to je dobré. Kámo, dorážačka. Kde si? Tam je vzadu. Uhuhuhuhuhu, 11 kilov. Pekná, pekná. Hezký, počkaj. Sme tady to. Jak ide zóna? Tam ide zóna a... Oni sú kde? V tejto zóne minule som tu ste vysť. Pozrel len tak na blind a tu som sa zabugoval. Neviem čo s tým tedy Fortnite robil a nedalo sa to dostať, tu som skapal normálne. Tak, uho. Koľko ti ste tu? Fajn. Pekne. Nice, pekne a bakas. To je šťastí začiatečníka toto. A nie, ty si už profík. No, áno. Taký profík, jak oné. Počkaj, kde? Mám nabité, nemám nabité. Jdeme dál. Koľko? 13... Kámo, to je môj rekord. 13 kilo. To je môj rekord. Ako za fakt? Najvač, čo som mal, bolo tak 8, 10. A toto je rekord. Chudnatý. Kámo, nemohli si tí chlapci vybrať blbiejšie miesto? Tak dávaj. Kde si? Hej! Šani, poď... Dočkaj, A tu si ty špinoš. Takto? Kde si? Videl som ťa! Schovaný, neschovaný, idem! Hej, Lufix, že ja musím končiť, že idem. Aha, tak čau. Takže, čauko. A Abaka, vydal by si ma? Víš čo, cez Lufixa. Potom, keď dohrám. Dobre? Ja, okej, jasne. Pôjde, dobre. Však Lufix teba mám vo friendoch, ne? Hej. Haló, Karle, poď sem. Ja vím, že si tam. Poď, bude to jednoduchšie. Počkaj, tu si není, ja si počkám, lež vylezeš. No si ty špinoš. Neschovávaj sa, máš to márne. Ty kokso, to sa mi až nesteberie, že sa mi takto darí. No, posledný proti tebe je. Kámo! Vyhral som! Paráda! Ty kokso! Toto sa mi nesteberie, že to bolo také jednoduché.